Zdravíme všetky hamburgerové deti. Tak o čom sa budeme dnes baviť, Vlacho? Okrem tuto nejakého Ruska a tým nemyslím tú krajinu. Nie, toho takto zahneme. Ale pred pár dňami mal českoro bývalý minister financí Kažimír tlačovku, kde povedal okrem iného. Dosiahli sme vrchol a ani sme o tom nevedeli. Tým samozrejme myslel ekonomický vrchol. A povedal takú veľkú pravdu, že možno si to ani sám neuvedomil. Lebo je pravda, že našej ekonomike sa darilo extrémne, čo vytváralo tlak na to, že sa darilo aj našim verejným financiám. Keď sa pozrieme, koľko sa darilo vláde alebo štátu vybrať na daniach a odvodoch, tak od roku 2016 do roku 2019 to narastlo o 5 miliard eur. Čo je naozaj pomerne vysoké. Koľko to je? Čo to je? 5 miliard eur. 5 miliard, to si môžete predstaviť ako, neviem, napríklad dve ministerstva práce, alebo... Čiže toto pribudlo, hej? Ako keby, alebo lepší príklad by som povedal, že to je skoro, ako keby sa zdvojnásobil príjem štátu z daní príjmu fyzických osôb, alebo právnických. Jednoducho 5 miliard padlo z neba, z ekonomického neba vďaka rastu. Hej, a toto všetko ako keby... vytváralo pozitívne prostredie preto, že sme mohli začať vo verejných financiách tak trošku akoby aj šetriť. Lebo od roku 2009, teda od krízy, vzrástlo zadlženie Slovenskej republiky alebo verejných financií na dvojnásobok. Z nejakých 22 miliárd na viac ako 44 miliárd. A my sme zažili tento vrchol, avšak jaksi verejné financie si to moc nevšimli a až tento rok je naplánovaný nulový deficit, teda vyrovnaný rozpočet. Problém je však v tom, že toto už mohlo prísť pomerne dávno. Samotný budúci bývalý minister financí, pardon, už v roku 2015 povedal, že on si vie predstaviť v roku 2017 vyrovnaný rozpočet. Že to je akoby niečo reálne. Dva roky dozadu. A čo sa stalo medzi tým? Hej, medzi tým neprišla nejaká katastrofa, ale práve narastli všetky dania a odvody, vďaka tomu, že sa prijalo množstvo kopu nových daní. A oni rastli aj rýchlejšie, než si to sami oni naplánovali. Áno, to je ďalšia vec. Že akože, povedzme, že tie príjmy rastli približne okolo viac ako 1 miliardy eur ročne. Avšak tam boli stovky miliónov eur, ktoré rastli, ktoré ako keby tam pribudali bez toho, aby boli naplánované. Aby som dal taký príklad. V roku 2018 bol naplánovaný rozpočet s deficitom približne 700 miliónov eur. To sa naplánovalo v roku 2017. Teraz, keď sme sa pozreli na tie čísla na začiatku roku 2019, tak vláda alebo štát mal príjmy vyššie o 950 miliónov eur. Teda skoro o 1 miliardu. Oproti tomu, čo plánoval. A pritom deficit bol nižší iba o približne 200 miliónov eur. Teda tých 700 miliónov eur sa niekde stratilo. Hej? A teraz... No nie niekde. Sociálne balíčky a podobné veci. Hej, a toto je práve ten problém, že ako keby aj minister financí povedal, že nemali sme robiť z vyrovnaného rozpočtu nejaký fetiš, že to je niečo, čo potrebujeme dosiahnuť. A ja s ním súhlasím, my sme z toho nemali robiť fetiš, my sme už dávno mali mať prebytky, v ktorých šetríme alebo pomáhame splácať ten náš nahromadený dlh, ktorý, ako som povedal, narastol na 44 miliard eur. Lebo ako sa píše, dosiahli sme vrchol. Ešte stále sme nedosiahli vyrovnaný rozpočet. Snáď ho dosiahneme tento rok, ale to nie je prírodný zákon. To sa môže veľmi jednoducho stať, že ho nedosiahneme. Vidíme, že v Európe nastáva isté spomalenie, v Nemecku a v ďalších krajinách, takže tento rok zďaleka nemusí byť taký, ako sa naplánoval. Ja pripomeniem, rok 2008, jeseň, Lehman Brothers už padal a Slovenské ministerstvo financí sa stále tvárilo, že v roku 2009 bude 5% hospodársky rast. Realita bola minus 5%. Čiže aj doslova už počas rozbehnutej krízy tak boli totálne prestrelené optimistické pohľady. No a napriek tomu, že sme dosiahli ten vrchol, tak túto vládu a tohto čoskoro bývalého ministra financí si budeme pamätať ako tých, ktorí tento ekonomický zlatý čas nevyužili na to, aby rozbehli nejaké reformy, aby vytvorili rezervy do budúcna, aby aktivnejšie znižovali deficit, ale budeme si ich pamätať ako vládu rôznych sociálnych balíčkov, výdavkov, obedov zadarmo a zároveň, ak zarátam teda všetky vlády, v ktorých bol Kažimír ministrom, vlády, kde sa zaviedlo 20 alebo zvýšilo 20 daní, pričom na stole už je nápad na ďalšiu, na daň z cukru. Hej, tak myslím, že to je všetko, čo sa týka pána Kažimíra a môžeme sa pozrieť na to, že čo spravili vlastne aj ostatní ministri alebo ostatné kapitoly za... Pretože sú dva spôsoby, ako šetriť do budúcnosti. Jeden spôsob je cash, znižujete dlh.
menej budete musieť dávať na dlh v budúcnosti. Jednoducho robíte si sporiaci účet tým, že si odkladáte peniaze na bok. Alebo druhý spôsob, ako kvázi sporiť, je, že začnete vykonávať drahé reformy. To znamená, teraz, keď sa vám darí, použijete peniaze na to, aby ste v budúcnosti o 4, 5, 8, 10 rokov nemuseli riešiť nejaký veľký problém. A tých na Slovensku je zarobených pomerne dosť. Môžeme začať školstvom napríklad. Myslíš zarobených akože... Zarobených na problém. Že existuje, existuje dopyt a hovorí sa o tom, že by sa mali určité časti verejného sektora reformovať. Toto sa hovorilo aj o školstve a určite si pamätáte, keď v roku 2016 prišiel bývalý minister školstva do vlády, tak slúbil, že príde... Plavčan, to by si nepamätal. Pán Plavčan, tak slúbil, že s ním príde aj najväčšia reforma vzdelávania od neviem akých čiak za posledných 25 rokov. Čo sa však v skutočnosti stalo, pravdepodobne viete, ja vám možno iba pripomeniem, že v zásade plus minus prvý rok sa vytváral nejaký dokument, ktorý mal byť akoby základom tej reformy. Keď sa už konečne podarilo tento dokument vytvoriť a potom viac ako roku bol na svete, tak odrazu sa minister Plavčan, ale aj ostatní členovia strany SNS začali k nemu stavať tak trošku akoby opatrne, že to sa im moc všetko nepáči, čo tam tí odborníci popísali. Potom určite viete, že pán minister musel odstúpiť z nejakých dôvodov, škandálu a podobne. Taký istý, akože hey. Asi pripravuje odstúpenie čoskoro. Hej, potom prišla nová pani ministerka, ktorá sa taktiež postavila k tomu dokumentu a k tej reforme tak nevrlo a povedala, že to v zásade není je reforma a ona s ňou nemá nič spoločné. A vymyslela novú, lepšiu. Novú, lepšiu reformu. Doteraz sa nič nevymyslelo a taká najväčšia tragédia je, že vlastne toto ministerstvo, a to platí aj pre ostatné ministerstva, zase veľkú časť svojich aktivít a snahy dáva iba do nejakého krytia kauz, do nejakého vysvetľovania, prečo sa minuli peniaze takto a nie henták a že oni v skutočnosti nekradli. A toto akoby nevytvára problém v tom, že sa plýtva verejnými financiami a niekde sa kradne, ale že naozaj nezostáva podľa mňa akoby reálny exekutívny čas na to, aby sa niečo pripravilo, aby sa niečo reformovalo. Hej, a už sme sa rozbehli v tom školstve, ja myslím, že každému je to jasné, o pár rokov môžu začať klesať výroba v automobilkách a budeme potrebať šikovných ľudí, ktorí sa vedia preorientovať na niečo nové a naše školstvo takých nevie dodať. Hej, ja by som možno, že dodal, že asi tak pred dvoma rokmi sa veľmi diskutovalo o školstve o takých úplne, by som povedal, že primitívnych témach, akože či budeme mať jeden diepis navyše, alebo či budú môcť žiaci písať spojitým písmom, alebo že či zavedeme nejakú branú obranu. Minulý rok sa diskutovalo o tom, že ako bude vyzerať telocvikár na základnej škole, lebo žiaci, ktorí navštevujú a to sú problémy, ktoré jednoducho stupeň, sa riešia akože reformy. Hej, a potom sa tam ešte riešilo pridanie nového predmetu folkloristika, čo myslím, že práve ty by si ocenil a rád by si sa naučil spievať nejaké ľudovky. Tento vtip som nepochopil, ale poďme radšej na nejaké ďalšie, pretože máme školstvo, môžeme sa pozrieť na poľnohospodárstvo, kde asi netreba opäť hovoriť, tie problémy už teraz sú viditeľné obrovské, hlavne okolo pôdy, vlastníctva, užívateľských práv. Stalo sa tam niečo? Nestalo. Zaviedli sa nejaká teraz tá zelená nafta, kde zase komplikované pravidlá, ktoré budú musieť farmári splniť na to, aby dostali tie peniaze. Robovi volá mama. Na to, aby dostali peniaze. 30 miliónov ročne, čo má na to ísť, sa mohli použiť napríklad na rozbehnutie pozemkových úprav, čo je niečo, čo slovenské poľnohospodárstvo zúfalo dlhé roky potrebuje, aby sa dal do poriadku trh s pôdou, na to sa peniaze nenájdu, na nejaké takéto zelené nafty. A myslím, že toto ministerstvo je ďalší dobrý príklad z tej mojej teórie, že vlastne tam sa tiež riešili rôzne kauzy, rôzne pani východu tu boli a rôzne štrajky a v zásade ako keby ministerka musela toto hasiť, ale neostáva čas možno na nejakú reálnu reformu. Čiže opäť nevyužité zlaté časy. Môžeme sa pozrieť napríklad, ako sme hovorili o tých verejných výdavkoch, že sú taký nástroj, ako trošku lepšie dostať tie výdavky pod kontrolu, sú to výdavkové stropy, respektíve lomeno programové rozpočtovanie. Opäť niečo, o čom sa hovorí očias, už keď sa začala zavádzať dlhová brzda, že by to malo byť. Až teraz, na konci roka 2018, sa začalo hovoriť o tom, že možno by sme nejaké výdavkové stropy mohli. Pritom toto je práve zase ten najlepší čas, kedy sa malo vážne pristúpiť k tomu, aby sa zaviedli výdavkové stropy a dostalo sa to pod kontrolu. Ale už máme hodnotu za peniaze a máme aj jednotku, ktorá má kontrolovať to, ako ministerstva aplikujú hodnotu za peniaze, volá sa implementačná jednotka. A ona vytvorila taký super dokument, v ktorom sa pozerala na to, ako jednotlivé ministerstva plnili svoje úlohy. A pozerala sa napríklad aj na spomínané ministerstvo školstva a tu vám ja ukážem, ako zhodnotila ich plnenie úloh. Tie červené štvorčeky reprezentujú logicky nesplnené úlohy. Takže vidíte, že je to vlastne Červené more, ako moje diktáty kedysi,
A to je od ktorého roku? To je vlastne za rok 2018. Za rok 2018. Čiže v podstate nikto nič nespravil. Myslím, že to môžeme takto zhrnúť. A takto môžeme ísť. Toto boli vlastne nejaké rezorty? Čiže všetky? Toto bolo školstvo. To boli úlohy v školstve, ktoré malo ministerstvo školstva. To bolo za regionálne školstvo, vysoké školstvo, nejaké investície a podobne. No, ale podobné Červené more uvidíme aj asi pri iných rezortoch, kde sa častokrát kopí investičný dlh, pretože ďalší problém. Tieto vlády bohužiaľ úplne zabudli, odnaučili sa robiť kapitálové investície. Pokiaľ sa na to nedajú zohnať eurofondy, tak sa to jednoducho nerobí. Typický príklad sú cesty, a tým nemyslím diaľnice, rýchlostné cesty, ale myslím cesty prvej triedy, ktoré má pod sebou Slovenská správa ciest, ktorá na to má vyčlenených úplne smiešný rozpočet v rádoch desiatok miliónov eur, hlboko na kilometr pod tým, napríklad čo dáva Česká republika na údržbu. A vidíme to v tom, že sa tu buduje dlh. Myslím, že to vidia všetci vodiči na svojich cestách, to sú všetky cesty prvej triedy. Že kým v roku 2005 bolo 20% cest prvej triedy v nevyhovujúcom alebo havarijnom stave, dnes je 30% v nevyhovujúcom a 8% v havarijnom stave, čiže takmer dvojnásobok zlých ciest. A to je niečo, čo niekedy v budúcnosti sa musí zaplatiť. Ale prečo sa to nespravilo teraz? Prečo sa neinvestovalo napríklad do údržby ciest? Ale odkladá sa to možno na časy, keď bude nejaká recesia. A odpoveď aj poznáme, pretože na opravu ciest sa nedajú dať eurofondy. Hej, ale to je myslím taká dobrá ukážka toho, že ako sa využíva to posledné euro v tých verejných financiách. Že namiesto toho, aby sa použil tuto, kde ho naozaj potreba, sa začínajú plánovať rôzne diaľnice, rôzne obchvaty a určite nemusím pripomínať, ako dopadla, alebo ako furt dopadá diaľnica do Košíc, ako skončila v tuneli Višňové, ktoré skončilo tak, že tam priletel minister na vrtuľníku, povedal, že bu. To nalákalo všetkých dodavateľov, tí rozviazali zmluvy a momentálne je situácia taká, že nevieme, že či budeme mať tú diaľnicu, alebo či sa otvorí ten tunel vôbec do roku nejakého 2020, 2021, 2022 a podobne. A môžeme pokračovať rezort po rezorte. Ďalší príklad zdravotníctvo, nemocnice sa rozpadajú. Ale nielen to, generujú dlhy. A zase, aká je odpoveď štátu, že na tento rok zase sa znížila platba za poistencov štátu, to znamená tie financie, ktoré štát dáva za dôchodcov, mamičky, deti, väzňov a podobne. Pretože však čo? Zasanuje sa to z odvodov pracujúcich. Problém je v tom, že štátny rozpočet takto zabúda na to, že môžu prísť aj časy, keď zase tá platba za poistencov štátu stúpne. A tie peniaze, ktoré sa ušetrili na tých nižších platbách za poistencov štátu, neboli využité na znižovanie deficitu, ale boli minuté v iných oblastiach. Až taká oblasť, kde sa politici sústredia iba na nejaké súčasné mediálno-populárne opatrenia, sú dôchodky. Plánuje sa samozrejme zvyšovať na dvojnásobok vianočný dôchodok pre dôchodcov a popri tom sa taktiež plánuje zavádzať strop na vek odchodu do dôchodku. Čo samozrejme vytvorí problémy nie v súčasnej vláde, ale všetkým budúcim vládám, ktoré budú a majú. A zase sme v zlatých časoch, kedy by sa malo naplno povedať, dnešní tridsiatnici, vy máte, my máme obrovský problém v tom, že o 30-40 rokov jednoducho tie dôchodkové zdroje zďaleka nebudú také, ako sú dnes a niečo s tým robte. Miesto toho, to ide úplne opačným smerom, kde sa bavíme o takých nonsensoch, ako je zastropovanie veku odchodu do dôchodku a podobné veci. Čiže ďalšia oblasť, kde nenastali žiadne reformy, naopak prejedanie, balíčky, populizmus. Ale ja si myslím, že to je že jednoducho reformy sa dajú robiť len keď je zle. Keď je dobré, tak nie je žiadna vôľa ani voliča, ani úplne. A myslím, že tie najväčšie balíčky a najväčšie mediálno-populárne opatrenia nás ešte len čakajú, keďže budúci rok budú voľby a uvidíme, že čo tento rok pripravia politici. My by sme boli radi, keby toho pripravili veľa, lebo my v zásade momentálne nemáme nejaké zaujímavé témy. Čo môže byť zle pre ekonomiku, ale je to určite dobré pre nás na vršku, keďže budeme mať o čom sa rozprávať, budeme mať čo kritizovať a komentovať. Je, že politici budú ďalej chodiť s hlúpými a zlými opatreniami, s ktorými my si budeme môcť robiť srandu. Strašne veľa zlých a hlúpých opatrení spraví vo Venezuele, čo bolo naše minulé videjko a ktoré zatiaľ bolo najsledovanejšie, ktoré sme v rámci relatívne krátkej série na vršku mali. Takže ak chcete, aby toto bolo vyššie, tak spravte čo? To bolo najsledovanejšie na YouTube a tam potrebujeme, aby ste dali subscribe, bo tam budú pribúdať naše nové videá. Taktiež už z každého tohto videa je podcast, ktorý môžete
začať sledovať na vašich aplikáciách, prakticky na všetkých. Na všetkých, aké si myslíte, čiže ak počúvate podcasty, len si vyhľadajte na vršku. No aby my sme vôbec dokázali nejakým spôsobom fungovať a robotu mal v tom plastovom poháriku, ktorý samozrejme zrecykluje, aspoň nejakú vodu, tak nezabudnite na to, že už pomaličky sa blíži toto slávne obdobie. Takže ak zrovna nechcete dať svoje 2% malým hokejistom alebo na opustené psíky, tak alebo Kažimirovi, dokážeme ho prijať aj u nás v Ines. Ďakujeme.